toto je môj recept, žiadny niekoho recept. To ja som takto si tento recept už dávno, kedysi dávno, keď som s mojou mamkou stále varieval, tak sme vymýšľali, moja mamka bola taká kuchárka veľmi dobrá, to si myslím, že asi každé mamky sú dobré kuchárky, že sú nevynahraditeľné, okrem našich babičiek ešte potom. No a s ňou som tento recept vymyslel a potom, keď som varieval niekde v nejakých reštauráciách alebo takto, každý si tento recept chválil, takže ja verím alebo dúfam tomu, že aj súťažiaci, ktorí budú so mnou súťažiť, budú spokojní s týmto mojím menu alebo receptom alebo jedlom. Dobre, tak ja potrebujem nejakú dobrú klobásu. Ja som síce svoju doma zabudol, čo som mal doniesť zo Svedníka, vyloženie dobrú, ktorý robí jeden veľmi dobrý pán. To som zabudol, takže to musím vynahradiť, teda vynahradiť to už asi nie, ale nahradím to niečím iným. Poďme, skúsime túto, čo to máte? Táto taká dlhá. Tahle to je lučenecká klobása. Lučenecká. Je to sušia klobása, ja potrebujem masnejšiu troška. Ktorá je masnejšia? Aby nebola taká veľmi suchá, ktorá je taká polomasná, suchá. Keby to lepšie išlo, teda hrtanom teda. A táto Eliášovská je dobrá? Dobre, dajte mi 4 kúsky tej Eliášovskej. Dobrý deň vám prajem, prosím vás pekne, kde nájdeme vajíčka? Vajíčka sú tamto ďalej. Tamto naľavo, na konci. Dobre, ďakujem, väčšinou bývajú vajíčka, páni ich majú v nohaviciach, ale my musíme takto behať po regáloch, však.